Vítajte pri obrazovkách. Organizmus je veľmi zložitý stroj, ktorý potrebuje fungovať vďaka tomu, že dostáva dennodenne prídel rôznorodých látok. Myslím tým cukry, tuky, bielkoviny, vitamíny a minerálne látky. Aj o tom budeme hovoriť s našim dnešným hostom, ktorým je pani Ivana Čandová. Vítajte u nás. Dobrý deň. Ja už som spomenul, že aj minerálne látky sú veľmi dôležité preto, aby sme fungovali bezchybne. A dnes budeme o minerálnych látkach hovoriť, ale najmä teda o jednej minerálnej látke, myslím tým jód. Čo je ten jód chemicky? Jód je stopový prvok, ktorý potrebuje štítna žľaza pre svoje správne fungovanie. Ak ho štítna žľaza nemá dostatok, tak vlastne nemá kto riadiť a regulovať, vyrábať bunky, keďže štítna žľaza sa považuje za jeden z najväčších endokrinných orgánov, ktorý slúži v tele človeka ako továreň na výrobu buniek. Ak štítna žľaza nemá dostatok jódu, tak vlastne nemá kto vyrábať bunky a tým vlastne zlyháva celý organizmus, všetky orgány nedostávajú tú správnu výživu a môžu nastať vážne zdravotné problémy. Keď je také dôležité, koľko vlastne toho jódu sa nachádza v organizme? Organizmus potrebuje, teda štítna žľaza pre svoju potrebuje dennú dávku 150 mikrogram jódu. Najlepšie by bolo, ak by bol v organickej forme, čo znamená, že telo tento organickú formu jódu pozná, prebytočne ho neukladá a spotrebuje len potrebné množstvo a zvyšok vlastne telo vylúči von. Takže 150 mikrogram určuje Svetová medzinárodná zdravotnícka inštitúcia ako najzákladnejšiu dávku jódu pre dennú potrebu človeka. Tento jód sa nachádza iba v štítnej žľaze, alebo sú ešte nejaké orgány, kde sa ten jód nachádza vo väčšom množstve? Samozrejme, okrem štítnej žľazy, aj keď štítna žľaza je jeden z najväčších endokrinných orgánov, máme aj iné žľazy, prsné žľazy, maternica, krčok maternice, prostata a žalúdočná žľaza, ktoré potrebujú jód a na svoje správne fungovanie. Ako sa vstrebáva tento jód? Je to proces, ktorý je jednoduchý pre organizmus? Alebo je rozdiel medzi tým anorganickým a organickým jódom pri vstrebávaní? Ako som už spomenula, organický jód, teda organická forma jódu, je najlepšia pre štítnu žľazu a pre ostatné žľazy, pretože telo ho pozná, čiže ho neukladá. Anorganická forma jódu to telo nepozná, takže vlastne tam môže nastať problém, kedy ho telo nevie, čo s tým, teda štítna žľaza nevie, čo s tým. Prebytočné množstvo môže ukladať a vlastne môžu vzniknúť vážne zdravotné problémy. Práve z predávkovania jódom alebo s nadmerným množstvom konzumácie jódu. Vieme, že ten jód je potom vylúčovaný prevažne teda obličkami. V tom roku 1915 sa stanovilo, že naozaj ten jód je veľmi potrebný pre štítnu žľazu. Aké sú potom poruchy, keď organizmus nemá dostatok jódu, keď mu chýba? Ak nemá dostatok jódu, tak vznikajú veľmi závažné ochorenia zdravotné. Prejavuje sa to únavou, malátnosťou, depresiami, opuchmi tváre, vypadávaním vlasom, lámaním nechtov. Môže byť zrýchlený srdečný puls, cukor, cholesterol ako taký. A s tým aj sú spojené ďalšie onkologické ochorenia, keďže vlastne, ako som spomenula, štítna žľaza, pokiaľ má dostatok organického jódu, čo znamená, že sa považuje organický jód za najlepší lápač voľných radikálov. Ak štítna žľaza má dostatok, opakujem, organického jódu, vychytáva, nájde voľné radikály, toxické látky, vychytáva ich natoľko, že ich dokáže vytlačiť z tela von. To znamená, že pri nedostatku jódu, organického jódu, vznikajú veľmi závažné zdravotné ochorenia. Môže nastať aj taký prípad, že je napríklad v organizme nadbytok jódu a to by mohlo tiež poškodiť organizmus? Áno, môže nastať a práve nastáva pri predávkovaní anorganickou formou. To sú chemické formy, aj keď spomeniem jodidraselný alebo kryštalický jód, to sú vlastne formy anorganické, tie sa vlastne vyrábajú, čo je známe, z morských rias, takže vlastne morské riasy sú pre Európanov, alebo teda pre ľudí, ktorí žijúcich vo vnútrozemí, nie sú až tak priateľné pre zdravie, ako pre ľudí, ktorí žijú pri mori a sú na nich zvyknutí, pretože my by sme mali vlastne konzumovať potraviny
ktoré jedli naše mamy. Keďže vlastne sme boli v prenatálnom veku, aj náš organizmus je na tieto potraviny zvyknutý. Nechcem tým povedať, že nemáme konzumovať morské riasy, ale ak áno, tak veľmi opatrne, pretože sú v anorganickej forme. Ten jód je anorganický, ako som spomenula. Vyrába sa z neho jód hydraselný a kryštalický jód. A sú aj nejaké prejavy, napríklad z toho nadmerného jódu? Čo má pacient, aké ťažkosti vtedy, keď je nadmerný jód? Nadmerné užívanie alebo nadmerné užitie anorganického jódu spôsobuje strumatický efekt. Čiže čo je nám známe, v podstate už, neviem, tuším v 60. rokoch bol veľký výskyt strumatického efektu a vlastne u detí a u dospelých ľudí na juhu Slovenska, kedy vlastne sa nadmerne konzumoval v podstate tieto anorganické formy jódu. Keď môžem spomenúť, poznáme soľ, ktorá je jodidovaná jodidom jodičnanom draselnatým, je to anorganická forma a v podstate musím povedať aj to, že pán profesor Podoba, keď urobil túto úžasnú vec, tak vlastne zmiernil strumatický efekt a zmiernil aj kretenizmus, pretože v tomto období, keďže bol nedostatok alebo vlastne nejaký nadmerný prebytok tohoto jódu, tak vlastne tehotné ženy nemali dostatok, počas tehotenstva nemali dostatočné množstvo prísunu jódu a vlastne tým pádom sa poškodil aj plod a vznikla tam vlastne ten defekt kretenizmu a strumatického vlastne efektu. My našim divákom môžeme pripomenúť, že teda tá jodizovaná soľ, ktorá sa nachádza v obchodoch, 1 gram obsahuje približne 25 mikrogramov jódu, ale je nebezpečné to, že keď sa otvorí a tá soľ sa dlho nepoužíva, tak ten jód sa odtiaľ stráca, čiže ten jód odtiaľ mizne, ten efekt sa stráca ako celkový. Vy už ste spomenuli, že celý svet je taký, dalo by sa povedať, podvýživený jódom, najmä teda tieto centrálne oblasti, lepšie sú na tom tie, čo sú prímorské. Ako to riešiť potravinami? Jediný zdroj organického jódu, keď hovoríme o rozdieloch organický a anorganický jód, jediný zdroj organického jódu sa nachádza v rybom tuku, ale jedine morská ryba obsahuje v tuku organickú formu jódu, avšak sú alarmujúce. Na základe nejakých výskumov a štúdií celosvetových sa zistilo, že morské ryby, keďže máme znečistené moria, ropné moria a znečistené ovzdušia a vlastne tak morská ryba obsahuje veľa ťažkých kovov olova a ortuti. To znamená, že môže a vo viacerých prípadoch sa aj stáva, že aj nadmerným konzumovaním teda surových rýb, sushi spomeniem, alebo aj morských rýb vznikajú alergické reakcie a to práve spôsobujú ťažké kovy olovo a ortuť. Ak by ste chceli vyextrahovať organický olovo a ortuť z tuku morskej ryby, tak zničíte organický jód. Čiže v podstate bežne v potrave sa organická forma jódu nenachádza. Alebo teda organický jód sa nenachádza. Jód ako taký, ako som spomenula, je stopový prvok. Ale pre štítnu žľazu jediný zdroj výživy, ale najlepší zdroj je naozaj v tej organickej forme. Áno, ja tu mám ešte tiež poznačené, že kde sa môže jód nachádzať, ale to zrejme anorganicky. Viacej, že jablka, broskyne, čerešne, čučoriedky, maliny, brokolica, kalerab dokonca, kapusta, mrkva, špenát, zemiaky, šampiňóny a syry. Ale my teraz chceme aj povedať to, že ten prísun jódu je dôležitý aj v niektorých etapách života, že nie rovnako, že napríklad v našom veku produktívnom je to inak a inak je to v iných fázach života. Napríklad, kedy najviac potrebuje jód, alebo kde musí byť ten prísun jódu zabezpečený určite? Ja to poviem úplne jednoducho. Keďže spomínate si na vetu, hormóny sa nám búria. Hej? Či je to v láske alebo v sexe. Čiže keď by sme to zobrali od toho začiatku, tak vlastne na splodenie, pri splodení potomstva potrebujeme jód na to, aby matka udržala plod, aby muž mal dostatočnú spermatogenézu, aby dokázal splodiť dieťa, tak potrebujeme jód.
matka, keď otehotne, teda keď splodia dieťa, tak vlastne ho potrebuje nie 150 mikrogramov, ale 250 mikrogramov, pretože potrebuje pre seba a potrebuje pre výživu toho plodu. To znamená počas tehotenstva v prenatálnom veku, už potom, keď sa dieťatko narodí, tak samozrejme na správny vývoj kostí, zubov a svalov takisto potrebuje jód. V školskom veku, vo vývoji, v puberte, študenti, totižto keď štítna žľaza má dostatok organického jódu, ona vyrába bunky, aj pamäťové bunky. Čiže zvyšuje intelekt človeka. Nie len školáka, ale aj staršieho, aj seniora. Aby sme boli kompletní, určite aj počas dojčenia je treba zvýšená dávka jódu. Áno. Vy ste spomínali, že ten denný prísun je odporúčaný tých 150 mikrogramov na deň. Určite v týchto obdobiach, ako sme hovorili, tehotenstvo, dojčenie, detský vek, tak tam ten prístup by mal byť vyšší. Určite rezonovalo za posledné obdobie, alebo v tomto roku aj Fukushima, teda jadrová elektráreň, kde sa uvoľnili množstvo splodní radioaktívneho jódu do ovzdušia. Dalo by sa takáto zvýšená dávka napríklad prijatého jódu privítať aj preventívne proti tomu, aby sa neosídlil ten radioaktívny jód do štítnej žľazy a nespôsobil napríklad nádorové ochorenie? Áno, určite áno. Chcela by som spomenúť môjho učiteľa, pána inžiniera Jozefa Bulíka, kandidáta vied, ktorý vlastne práve keď vybuchla tá Fukushima, tak bolo veľa otázok na pána inžiniera Bulíka, ktorý vyvinul technológiu, ako premeniť anorganickú formu v organickú formu, tak, aby následne viazať na mastné kyseliny, tak, aby vlastne pomohla človeku pri riešení týchto vecí, týchto závažných problémov, ktoré sa nás týkajú v dennodennom živote. A bolo veľa otázok na ňo, že čo v takom prípade, ak by vlastne vybuchla nejaký reaktor, jadrová elektráreň a uniklo by do ovzdušia radioaktívne množstvo jódu, poznáme ho pod číslom 131 radioaktívny jód. Čo v takom prípade, či by pomohol organický jód v štítnej žľaze na to, aby nejako zabezpečil nejaké následky po tomto jadrovom výbuchu a následnom prijatí radioaktívneho jódu do štítnej žľazy. Tak aj pán inžinier Bulík publikoval a povedal, že samozrejme, že áno, pretože ak má štítna žľaza dostatok organického jódu a pri jadrovom výbuchu by nemôže nastať to, že sa prehltí radioaktívny jódom, pretože organický jód ten radioaktívny jód zachytí, keďže ho považuje za voľný radikál, za chemikáliu, za chemickú látku. Vychytáte väzby, vytlačí z tela von, nedovolí, aby sa zabudoval do membrány bunky natoľko, aby ju poškodil. Pretože vieme, že pri radioaktívnom výbuchu, pokiaľ by sme v dnešnej dobe máme tabletky, jodidraselný, ich nepoužili, tak vlastne do 3 hodín človeku zmekne mozog a do 3 dní zomrie na rozpad bunky, čiže okamžité rakovinové bujnenie. A ak máme dostatok organického jódu v štítnej žľaze, tak vylúčuje predpoklad, aby sa dokázala poškodiť bunka práve tým, čo som povedala, že organický jód chytí radioaktívny jód, vytlačí ho z tela von a nedovolí, aby zabudoval sa do membrány bunky a poškodil ju. Ste spomínali pána inžiniera Bulíka, ten skutočne má veľa patentov za svoje vynikajúce nápady, dokonca aj za to, že teda vymyslel ten organický jód na aplikáciu do tela a látku, kde sa teda dáva aj s ďalšími inými látkami. Áno. Takže naďalej ten organický jód sa dá vlastne s týmito látkami, ktoré sú možno bežne v predaji, už sa dá dostať ako proti rôznym iným ochoreniam, ktoré sme už aj v našej relácii teraz spomenuli. Áno, je to určite najlepšie používať alebo teda zásobiť sa organickým jódom a preventívne. Potom predídeme vlastne týmto rôznym alebo tým závažným ochoreniam, ktoré som spomínala. Takže inžinier Jozef Bulík pracoval 35 rokov, keď môžem povedať, ako šéf krvných derivátov v Imune Šarišskej Michaľany. Je to farmakolog, farmaceut, biochemik, chemik. Keď vyvinul vlastne technológiu, ako premeniť ten anorganický v organický jód, tak povedal, že je to fantastické, že v živote by si nepomyslel, že jód teda, alebo keď sa získa tá premena, tak vlastne zvýši sa účinok. Organický jód totiž to pôsobí v štítnej žľaze, má 11-násobný synergický účinok. To znamená, že 11-násobne zvyšuje všetky dobré látky, ktoré človek príjme potravou, lebo však okrem jódu naozaj potrebujeme aj inú potravu, vitamíny, minerály, ako ste spomínali. 11-násobne zvýši ich účinok a eliminuje vedľajšie účinky, možno aj pri konzumácii liekov.
Čiže na základe toho, čo sme povedali, vedeckých výskumov, názorov pána inžiniera Bulíka, vašich skúseností, môžeme povedať, že je fakt vhodná denná preventívna dávka toho organického jodu. Áno. Ďakujem veľmi pekne za návštevu. Naším dnešným hostom bola pani Ivana Čandová. A vám taktiež ďakujem za pozornosť a teším sa pri ďalšej téme na stretnutie s vami o týždeň na TA3. Dovidenia.